čo málo kto chce hovoriť. No. A málo kto chce počuť. Príde chlapík k doktorovi a hovorí: Pán doktor, ja mám strašne hrubý hlas. Keby ste so mnou niečo urobili, ja takto nechcem žiť. A čo mám s vami robiť? No tak ako... Vy ste doktor, nie? No ale čo ja môžem s vami? No jedine, že by som vám... Naozaj teda, že by som vám zobral guľky. Berte. Ja takto nechcem žiť. Zoberú pánovi guľky. Po týždni je pán opäť v ordinácii a hovorí: Pán doktor, teraz sa mi všetci smejú, že som buzerán, keby ste mi aspoň jednu guľku vrátili. Sestrička, prosím vás, donese pánovi gule, tam je v chladničke, no zás mu jednu prišijeme. Tá sestra sa tak pozrie a hovorí: To neboli broskyne. Pardon. Teda vystrihnú. Tak musí povedať, no dúfam, že nie. Roman musí povedať, že ja mám vtipy rád a dávno som si nepoplakal pri vtipe. Stačí, ja už musím ísť.